tuto hostovia, alebo konkrétne Jason porovnával alebo hovoril, ako úžasne vedia rásť tieto AI spoločnosti v dnešnej dobe. Môžeme vidieť, že spoločnosť Anthropic, ktorá má model Claude, má viac ako 14 miliard obrat, ročný obrat a ešte necelých viac ako rok dozadu mala len 1 miliardu obrat, to znamená, že narastla na tržbách niekde 12-násobne. A takisto v porovnaní OpenAI, ktorý má ročný run rate revenue niekde na úrovni 20 miliard, tiež 24 mesiacov, 2 roky dozadu mal len 2 miliardy, to znamená, že za 2 roky zvýšil obrat o takmer 10-násobne. A ukazujú, alebo konštatujú to, keďže jeden z hostov podcastu, Brad Gessner, je zainvestovaný v obidvoch spoločnostiach. Bavia sa o tom, že ktoré z týchto spoločností je ako keby zaujímavejší bet dneska, hej, OpenAI malo posledné kolo valuácie niekde okolo 380 miliárd dolárov, Anthropic iba niekde pod 200 miliárd dolárov. A vyzerá, že Anthropic, aj teda podľa toho, čo Brad Gessner povedal, Anthropic mal najlepší február ever, že zarobili niekoľko miliard obratu len vo februári. To znamená, že vyzerá to tak, že ten Anthropic dýcha na krk OpenAI a vyzerá to, alebo aj u nás v našom týme sme sa začali hrať s modelom Claude. Vidíme úžasné veci, ktoré to vie robiť. Vie vám to spraviť prezentáciu behom pár minút, vie vám to opraviť Excel, vie vám to proste vyvinúť rôzne zaujímavé grafické a iné veci. A na rozdiel od toho ChatGPT, ktorý je skôr taký retailovo ladený, že ľudia sa tam skôr s tým AI bavia, zistujú nejaké názory, informácie. A Claude je skôr taký enterprise model, ktorý by mohol fungovať aj pre veľké spoločnosti, možno vlády, armádu a tak ďalej.